trochu džusu? Nech sa páči. Kým pôjdeš spať, umy si zubky, anielik. Dobre, mami. Maminka, mne je trochu zima. Spinka je moja, hneď ťa prikryjem. Čo je pre niektoré deti samozrejmosť, je pre iné len sen. Úsmev ako dar, aby každé dieťa malo rodinu. Dobrú noc, Anička. Dobrú noc, maminka.